Je tu ďalší diel série Programujeme s ETIM, venujeme sa jazyku PHP. V minulom dieli sa mi podaril husársky kúsok, a síce pomocou série nepresností, pomocou série chyb, som dokázal chybné tvrdenie a tým chybným tvrdením bolo to, že ku statickým metodám sa dá pristupovať iba cez triedu. Nie je to pravda. Ku statickej metóde sa dá pristupovať aj cez objekt. Pozrieme si oficiálnu stránku ku PHP, pozrieme si manuál. A tu máme napísané, ak deklarujeme vlastnosti triedy alebo metódy triedy ako statické, tak tieto vlastnosti aj metódy sú dostupné bez toho, že by sme potrebovali inštanciu triedy. Nepotrebujeme objekt. Ale je medzi nimi rozdiel. Vlastnosť deklarovaná ako statická je skutočne dostupná iba cez triedu. Ale, a to vidíme tu v zátvorke, ku statickej metóde sa môžeme dostať aj cez objekt. Tak pokúsim sa zrekonštruovať, čo sa vlastne stalo. Otvorím si terminál a prejdem do priečinku PHP. Tu si otvorím Visual Studio Code. Terminál môžem zatvoriť, už ho nebudem potrebovať. Stalo sa nasledovne. Tu som zmenil triedu matka na objekt syn a tento operátor, ktorý slúži na prístup ku vlastnostiam alebo objektom triedy, na operátor šipka. A tu som omylom pridal ešte zrať matku. Takže som dostal takúto dlhú metódu. Táto metóda samozrejme neexistuje. Takže keď to uložím a keď si otvorím terminál a tu spustím server PHP s127.0.0.1 dvojbodka a port 8080, tak keď prejdem na tú moju stránku a musím použiť ešte aj command, tak mám tu nejakú fatálnu chybu, ktorú som omylom považoval za chybu súvisiacu s tým, že som zavolal statickú metódu cez objekt. Ale keby som si to bolo prečítal, by som zistil, že chyba je zapečená tým, že voláme nedefinovanú metódu. Nedefinovanú metódu zrať matku z obraz zaujmy. Tak ideme to opraviť. A dám tam tú správnu metódu. Chcem som zavolať metódu z obraz zaujmy. Uložím to. A teraz keď stránku obnovím, tak vidíme, že tu nie je žiadna chyba. Ešte si môžem zobraziť iba tú stránku dedičnosť. Dedičnosť.php. A vidíme, že sa nám naozaj zobrazila tá statická metóda, výsledok práce tej statickej metódy. No, tu vidíme rozdielne správanie vlastnosti a metód. Keby som si chcel zobraziť túto statickú vlastnosť zaujmy cez syna, takže napíšem zaujmy uložím to a idem si to pozrieť, tak sa neobjaví žiadna chyba, jednoducho sa nič nezobrazí. Tým sa líši správanie vlastností od správania metód. Ak zavoláme neexistujúcu metódu, sa nám objaví chyba. Ak zavoláme neexistujúcu vlastnosť, tak chyba sa neobjaví.
V dnešnej lekcii sa oboznámime s kľúčovým slovom final. Môžeme ho použiť pri triede a môžeme ho použiť aj pri nejakej funkcii. Tak naskoro použijeme pri triede otec a uvidíme, čo sa stane. Tak dáme konečná trieda otec, uložíme a prejdeme na stránku. Obnovíme a máme tu fatálnu chybu. Trieda matka nemôže dediť z triedy otec. Takže už vieme, čo urobilo to slovo final. Stala sa sterilizácia. Otec nemôže mať potomkov. Takže dáme to kľúčové slovo preč a teraz ho pridáme k nejakej metóde, ktorú si vytvoríme. Vytvoríme si novú metódu. Takže bude to metóda konečná a dáme jej názov výstraha. A do tela dáme nejakú výstrahu. Napríklad echo a bude tam text pozor zlý pes, pozor zlý pes. Uložím to a môžem si tú metódu dať aj zobraziť, dáme tomu cez syna. Tak zavoláme metódu výstraha, som ju nazval výstraha, áno, takže výstraha, uložiť, obnoviť, pozor zlý pes. Takže tá metóda sa dedí, dám tam ešte nakoniec br, takže radšej použijem klasické úvodzovky a br. No a teraz sa pokúsim tú metódu prepísať, dajme tomu v matke. Takže dáme funkcia výstraha. Bude tam iná výstraha. Radšej mám tieto úvodzovky hneď tu. Nie úvodzovky. Kučeravú alebo množinovú zátvorku. A vidíme, že nám tu už píše chybu. Dúfam, že som nezmazal zase nejakú zátvorku. Vyzerá to tak. Našťastie tu mám tú farebnú signalizáciu, k tomuto mi chýba konečná zátvorka. Tak, teraz je to v poriadku a ideme tam dať do tela výstrahu matky. A tá výstraha bude pozor, dobrý pes, ale má slabé nervy. A zavolám tú funkciu, tú metódu cez objekt matka. Takže vytvorím si objekt matka. Nová matka. A idem ju zavolať. Takže volám tú metódu jednak cez syna a jednak cez matku. Takže matka. Výstraha.
uložím, idem sa na to pozrieť. Fatálna chyba, nemôžem prepísať konečnú metódu v triede otec. Takže už vieme, ako to funguje. Mám výstrahu aj tu. Keď označím nejakú metódu ako konečnú, tak sa nedá v potomkoch u potomkov prepísať. Keď to kľúčové slovo dám preč, uložím to a ešte tam pridám tiež br. Uložím a idem to zobraziť. Tak vidíme, že sme prepísali tú otcovú metódu aj v matke, aj v synovi. A môžeme si ešte na záver zobraziť aj tú otcovú metódu. Takže si vytvoríme aj otca. Toho dáme na začiatok. Takže objekt otec, nová inštancia triedy otec. A zavoláme tú metódu výstraha na tom objekte otec. Mám v tom otcovi aj br, pozriem sa. Otec, dobre. Takže uložím to a zobrazím si to. Toto je metóda, pôvodná metóda výstraha u otca. Toto je, myslím, že u matky a potom u syna, alebo som to dal opačne, syn matka. Najskôr syn, potom matka. No a týmto končím túto metódu, kde som opravil geniálnu chybu z minulé lekcie a oboznámili sme sa s kľúčovým slovom final. Keď použijeme toto kľúčové slovo konečný s triedou, tak urobíme túto triedu sterilnou. Nemôže mať žiadnych potomkov. Keď použijeme to kľúčové slovo final s funkciou, s metodou, tak nie je možné túto metódu prepísať. Je čas vypariť sa.